Rok 2015 bol prvým rokom v projekte Pomáhame s úsmevom. Sme rodičia detí, ktoré prešli transplantáciu kostnej drene a sme sa rozhodli pomáhať ďalším rodinám, ktorých deti do tohto procesu sa chystajú, pripravujú alebo sú v samotnom procese, aby sme im pomáhali v tomto ťažšom období života. Čo sa nám podarilo v roku 2015? Pripravili sme informačnú stránku www.lifesupport.sk, kde rodičia nájdú informácie tak z odborného, ako aj pragmatického hľadiska, ako sa pripraviť so svojím dieťaťom na proces transplantácie kostnej drene. Podporili sme to aj printovým záznamníkom Cesty za životom, kde opäť rodičia nájdú pragmatické informácie, ako sa pripraviť na proces. So spoločnosťou DM Drogerie sme pripravili štartovací balíček pre pacienta do sterilného boxu, kde nájde hygienické a sanitárne potreby. Prelomovým stretnutím bolo stretnutie rodín po transplantácii kostnej drene, ktoré sa uskutočňuje raz ročne vďaka nadácii Kvapky nádeje, kde boli rodičia oslovovaní na spoluprácu. Podarilo sa nám vytvoriť databázu ambasádorov procesu transplantácie kostnej drene, ktorých nájdete na našej webovej stránke www.lifesupport.sk, ktorí sú pripravení pomáhať. Databázu ambasádorov procesu transplantácie kostnej drene sme propagovali plagátikmi na oddelení transplantačnej jednotky kostnej drene v Bratislave, ako aj na onkologických oddeleniach v Bratislave, v Banskej Bystrici a v Košiciach. Keďže sme boli pripravení pomáhať aj cez osobné stretnutia na transplantačnej jednotke kostnej drene, ambasádori kostnej drene sme sa vyškolili v Bratislave a v Banskej Bystrici, ako komunikovať v krízových situáciách. Podarilo sa nám rozbehnúť darcovskú SMS-ku cez fórum donorov, aj vyzbierať prvé peniažky a ďakujeme aj za propagáciu pánovi doktorovi Tomášovi Sikorovi. Zúčastnili sme sa konferencie detských hematológov a onkológov Českej a Slovenskej republiky, kde sme propagovali náš projekt Pomáhame s úsmevom, ako aj iniciatívu osobných stretnutí s rodičmi na transplantačnej jednotke kostnej drene. Ďakujeme šikovným rukám Zuzky Barčakovej, že nám dodáva medovničky naše logo, ktoré my s radosťou posúvame ďalej. Ďakujeme našim lekárom a sestrám, že patria do nášho tímu, že sa vieme spolu zabávať, ale spoločne pomáhať rodičom, ktorých deti sú v procese transplantácie kostnej drene. Spolupracujeme aj s inými organizáciami, ako je Svetielko pomoci v Košiciach a pod krídlami Dominiky v Nitre. Vďaka klubu Arkádia v Galante sme mohli vyzbierať ďalšie peniažky pre naše aktivity do projektu. V rámci diskotéky Rádia Vlna vyzývali ľudí, aby prispievali na náš projekt a podarila sa vyzbierať suma vo výške 240 eur. Ďakujeme. Naša neúnavná Zuzka Uhliariková, ktorá sa pravidelne stretáva s rodičmi na transplantačnej jednotke kostnej drene. A toto je miestnosť, ktorú sme vybrali na rekonštrukciu, aby sme z nej spravili socializačnú miestnosť. Neúnavná Renátka v Galante propaguje náš projekt a naše aktivity. A toto je miestnosť, ktorú, ako dúfame, v roku 2016 otvoríme pre rodičov kliniky onkologicko-hematologického oddelenia. Šikovné ruky Ľubicky Levárskej pripravili darčeky pre našich sponzorov, ktorým ďakujeme za to, že sme mohli aktivity, ktoré sme teraz prezentovali, zrealizovať v roku 2015 v našom projekte. Želáme vám do nového roku veľa zdravia, síl, nádeje, lásky a všetkým našim deťom dôvody na úsmev a radosť zo života. Ešte raz ďakujeme.